pitnej vody v centre Starej Bystrice, ktorý nevysychá ani pri najväčších suchách, slúžil Starobystričanom od nepamäti. V jeho blízkosti boli neskôr postavené viaceré budovy, ktoré vytvárali komplex starodávnej pálenice. Pre svoju kvalitu sa voda z prameňa používala na riedenie vyrábaných destilátov a z toho vznikol aj názov zapálenicou, ktorý sa používa dodnes. V blízkosti prameňa na mieste dnešnej bytovky stála do druhej polovice 20. storočia židovská synagóga, v širšom okolí boli postavené aj ďalšie budovy, ktoré slúžili na správu obce a rôzne služby. Rokmi pramení okolie chátrali. Neregulovaný odtok vody poškodzoval miestnu komunikáciu i okolie. Z tohto dôvodu začala obec v máji 2014 rekonštrukciou prameňa. Prameň sa zreguloval, bola zrevitalizovaná okolitá zeleň, vybudovali sa prestrešené oddychové miesta, osadili sa informačné tabule. Celý projekt rekonštrukcie navrhol architekt Ivan Jarina. Na projekte sa autorsky podielal aj akademický sochár Viliam Loviška. Úpravou tejto lokality vzniklo príjemné miesto na oddych a osvieženie. V sobotu 3. októbra bol oficiálne otvorený zrekonštruovaný prameň zapálenicou. Na svoje si v tento deň prišli nielen gurmáni lahodnej pálenky, ale aj nadšenci folklóru, nakoľko otvorenie sprevádzala ľudová hudba Kováčovci. Ide o jedno z historických miest v Starej Bystrici, pretože prameň, ktorý tečie z kopca na tomto mieste, je historický prameň a spomína sa už možno pred 300 rokmi. Takže toto miesto je veľmi zaujímavé pre všetkých Starobystričanov a časom bolo dosť zanedbané, schátralo a preto sme sa rozhodli spolu s kolegami na obci, s poslancami obecného zastupiteľstva a s ďalšími ľuďmi, že pristúpime k jeho rekonštrukcii. Som veľmi rád, že dnes môžeme otvoriť toto pekné miesto, ktoré bude slúžiť nielen ako miesto pitnej vody v období sucha, ale toto miesto bude aj pekným oddychovým miestom pre obyvateľov a návštevníkov centra Starej Bystrice. Zaujímavosťou sú kamene zo spišského travertínu, ktoré umelecky stvárnil akademický sochár Viliam Loviška a akademická sochárka Marcela Lovišková. Kamene sú pochôdzne a svojim uložením na hladine vody vytvárajú obraz typických riečnych oblázkov. Prešli svojou púťou, že boli osadené na pamätníku Štefánikovom historicky tom prvom, potom boli na Grazalkovičovom paláci, kde boli vytrhané opätovne a my sme to ponechávali ako takú stopu historickú, že tie kamene teda nie sú tými klasickými blúdnymi kameňmi, ale teda boli normálne v lome zo spišského travertínu, ale teda tú púť si vykonali iným spôsobom, čiže to premenou spoločnosti, tých systémových premien a podobne, že to je niečo podobné, ako my všetci a prechádzame už asi 7. etapou za 100 rokov od pádu monarchie. Tak myslím, že je to veľmi krásne miesto, aj to spojenie kameňa, dreva, vody a svetla. Myslím, že je to jedno z veľmi malebných a krásnych takých komorných miest a dá sa povedať aj sloh v Starej Bystrici. Ja som tady to chodievala, ja som tu bola, tu sme vodu, kráva sa tu napila, išli sme ďalej na pašu, tam sme chodili na rolu, tam sme mali záhon ďalej, tam sme robili na roli, my sme tu boli cigani, tým cigaňom sme niečo doniesli, alebo prišli ku nám, alebo nám pomohli. Tuto bolo také bunkry, viete, ako po vojne, tu bol židovský kostol, krásny, viete, že tam bolo krásne, tam sme sa bavili. A preto ho zbúrali kvôli nám, deťom, lebo sa báli, že nás tam pozabíja, viete, ako nož. A tu nás sme pasávali husy, ozaj. Samotná rekonštrukcia bola financovaná z rezervy predsedu vlády Slovenskej republiky a z rozpočtu obce Stará Bystrica. Projekt realizoval obecný podnik Stará Bystrica. Ja chcem poďakovať aj vlastníkom susedného objektu, ktorí z vlastných prostriedkov rešpektovali náš návrh, ktorý sme pripravili a zrekonštruovali si svoj objekt, aby celé toto prostredie bolo naozaj pekné. Takže chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili svojou
troškou k realizácii tohto diela. Či už priamo chlapom a majstrom, ktorí tu pracovali, ale aj kolegom z obce, z obecného podniku, ktorí celé dielo realizovali. Myslím si, že každý, kto sem príde, tak môže načerpať nielen hĺb dobrej vody, ale môže načerpať aj príjemnú atmosféru, ktorá sa, myslím, na tomto mieste podarila dosiahnuť. A verím, že aj v ďalších častiach obce, kde je nejaká zaujímavosť, napríklad prameň, alebo studňa, alebo niečo iné, vytvoríme tiež také mini zóny, ktoré budú zušľachťovať celý priestor, v ktorom žijú ľudia.